Takže nazdar ľudia, ja vás tam pri dnešnom videjku. V dnešnom videjku sa prejdeme s Brailovcom 754044 Control 6 na trati Vlárska dráha. Mám tu k nemu dva BPR-y, sú to zase kvôzne, čiže neviem, čo by to robilo v Česku. Ale tak dajme tomu, že nejaké dva sa tam zatratili, hej, a jazdia tam jednoducho, jo. No, postavíme si vlakovú cestu. Tak. Postavíme si vlakovú cestu, pôjdeme zo Slavičína do Bohuslavic nad Vlárou. Ešte raz tie dvere otvorím. Tak, máme tu teda 754, nie 750, čiže pôjdeme asi na ARR. Takže ako to nahodí, tak účkom si zapnete baterky, potom otočíte kľúčkom riadenia, poloha diesel a držíte O, až kým vám nebehne na nejakých 200 otáčok, myslím, že to je. Buď 200 alebo 2000, ale skôr 200. Áno, je to 200, lebo je to krát 100, dobre. Tak, pri 200 otáčkach to pustíte. Dvere ešte raz otvorím, tak. Tak, zapneme si pozičky a osvetlenie palúbky. Zaradíme si smer a zapneme ARR. ARR-ko sa ovláda tak, že si to dáte takto do výbehu, potom ho zapnete. Respektive som to mohol nechať zaparkované. Ešte si to môžem takto odbrzdiť. A rýchlosť, ktorú si chcete zvoliť, napríklad tu je 40, lebo pôjdeme cez výhybky, tak takto kontrolérom, hej, si tam zvolíte tých 40, alebo, nie, tak to sa to nedá, neviem, čo to je za buch. A potom jednoducho dáte do výbehu, počkáte, kým sa to odbrzdí a dáte potom takto do jazdy, hej. Ale tým, že my ešte máme otvorené dvere, tak si počkáme. Brailovec je úplne jednoduchý, akurát, teda je super, ale mi nefunguje mi VZ-ka, respektive ona funguje, ale nekoduje mi návesti, takže ju nechám vypnutú, aby som furt nemusel mačkať kvéčko, hej. Takže, počkáme, s kým sa zatvoria dvere. Ja si ulovím nejakú fotečku z jednej strany, z druhej strany a ideme. Hej, a teraz to len hodíte takto výbeh, počkáte k tomu klesnú bary a dáte to do jazdy. A samozrejme, musíte si tam dať nejaké obmedzenie pomerného ťahu a odbrzdiť ručnú brzdu. To je tiež dobrá vec. Dobre, nevadí, stane sa. Tak, ešte raz. Výbeh, počkáme, kým sa to povolí a jazda. Tak, pomaličky sa rozbiehame. Hej. Tam vzadu mi stojí ešte hydra, akurát s tou som video začínal 4 krát a ani raz sa mi ju nepodarilo nejakého normálne nahodiť. A keď som ju už nahodil, tak išla maximálne 28 km za hodinu. Takže to bolo pre mňa nepriateľné, hej, tá rýchlosť. Tak, tak to si to dáme do výbehu a pozrieme sa z okna. Tak, celá súprava je už za prejazdom, takže môžeme pridať na 70. Ups, to som nechcel. Som, trošičku ma tlačí čas, keďže je 11.08 a ja môžem točiť do 11.30. Čo bude akože celkom v pohode videjko, také si myslím, také 15 minútové by z toho mohlo vzniknúť. Čiže tak, tak ešte si dám do polohy jazda, tak. No. Takže. Tak toto vypnem, teda dám do výbehu. Nie, nie, nevypínajte ARR počas jazdy v tomto Brailovci, nie je to dobrá voľba. Dobre, akurát trošičku nám to, ako môžete, tak trošičku nám to klesá, tak to ARR si to bude samo aj pribrzdiť, čo je super. Takže nemusím furt ťahať za brzdu. Tak, pískneme si trošička pred prejazdom. Tak. A našou ďalšou zastávkou, som sa mohol pozrieť, je zastávka Divnice. Vidím, že tam do Divnic dojdeme raz, dva. A z Divnic do Bohuslavec je to ešte bližšie. Čiže
Asi si potom dáme ešte ďalšiu stanicu technicky, to tak poviem, že pôjdeme cez Popov, pôjdeme cez Popov do, jak sa to volá tá stanica, do Bilnic, do Bilnic, tak. Tak, trošičku si zatrubíme. Divnice sú od nás 900 metrov, takže absolútne pohodička. No s tým Brejlovcom je to strašne super, lebo proste Brejlovce sú super. To je odôvodnenie, ty vole. To je najlepšie odôvodnenie. Dobre. Tak, začneme pomaličky brzdiť. Takže za týmto oblúkom, ktorý tu vidíte, na nás vykúkne zastávka, preto je tu pískaček. Ja na pískačkoch väčšinou trubím, ale občas sa stane, že zapískam. Alebo potom dám podtlakový. To je tiež trúba jak svina. Aha, dobre, ono je to až taký dlhý oblúk, tak to som nevidel. Tak trošičku ešte pridáme. Ale fakt on trošičku. Pri tom Brejlovci sa oplatí ešte trošičku pridať, pretože vidíte, že ja som 10 km nabral za pár sekúnd, hej. Tá hydra nabrala tých 28 asi za možno tak pol kilometra, hej. No, tak. Pekne si to zbrzdíme. Tak, zastávka Divnice. Zabrzdíme, otvoríme dvere. To bude to celkom pekná fotka, si myslím. A tu keby nebola tá teta, tak to je tiež celkom pekná fotka. Ty vole, vážne. Bože, tie tety. A môžeme si zrobiť aj takúto fotku. Zrovne si super fotiek a potom ja nejakú vyberiem na profilovku, teda na miniatúru. Ja sa pozriem, ako dlho nahrávam, no z 8 minút akurát. No dobre, máme tu 70, ale tu bude 60, že sa mi neoplatí to úplne rozbiehať, takže odbrzdím a idem. Ešte som do polohy jazda. Aha, ja som držal Y ako pri ESE, som zvyknutý. Lebo pri ESE, keď idete na ARR-ko, tak musíte to ovládanie ARR-ka držať v tej polohe, kde sa to rozbieha, do nejakých 5 km za hodinu a až potom to musíte, teda môžete pustiť. A proste tým, že ESE som jazdím skoro furt, tak som na to proste taký navyknutý, no. Máme 11.12. Trošku mi došiel juice, ale nevadí. No, tak nie je to žiadne žiadna výživa ani tak, ale je to proste nejaký mrkvovo-jablkový džús čiaký a je nejaký 50%, takže preto je taký hustý a preto je od toho ten pohár taký zašpinený, hej. No, tak zapískame si pred mostom, tak a tu už vidíme výjazdové návestidlo a keďže prejazd, tak si zatrúbime. To absolútne pohodička s tým Brejlovcom. Keby ste chceli nejaké pokračovanie, alebo chceli by ste nejaké ďalšie videá z Railworksu, tak mi kľudne napíšte. Inak mal som trošička technické problémy s mikrofónom, takže preto neboli tak dlho komentované videjka. A preto vychádzali tak nepravidelne. A viac menej mikrofón už mám opravený, takže už by to mohlo byť v pohode, hej. Dobre, tak pekne pomaličky si zastavíme, aby nám to veľmi necuklo, že? Tak, povolíme. Tak, dúfam, že som zastavil v pohode, ale tak snáď áno. No, vzadu v pohode rezerva, vpredu rezerva, super. Tak, dáme si F12.
to nejako takto, no s kurzorom nie, dobre. A môžeme si aj v tejto stanici zrobiť takúto dokumentárnu, v úvodzovkách dokumentárnu fotku, takže tak. No mám to zapnuté 10 minút, podľa tohto, no 10 minút, podľa tohto môžem odhadovať, ako dlho nahrávam. No dobre, takže som povedal, že pojedeme ďalej, tak je tu 70, takže môžeme ísť. Tak, ja neviem, či to tam postavené je, dobre. To naviestidlo našej koľaje je toto zelené, akorát tým, že tá koľaj sa tak zahynia, tak to skresľuje, ja neviem, či toto alebo toto je náš koľaj, alebo dokonca toto, hej. Takže tak, no. By the way, nie sú to návestidla, ale, teda nie sú to semafory, ale návestidla. Tak. Hej. Keby niekto nevedel. Takže, kto sa nejak neorientuje vo vlakoch, tak len tak pre informáciu, hej. No. Tu je, aha, tu je ešte 60-ka, tak to, wait. Dobre. Tak, zatrúbime si. Tá 70-ka je už nejakých 700 metrov, to dovtedy by sme sa na ňu určite rozbehli, takže to je zbytočné. Pretože vy keď máte napríklad predpísanú 60-ku a teraz je tam rýchlostník 70, tak vy môžete zrýchliť na 70 až vtedy, keď celou tou súpravou vlaku prejdete okolo toho rýchlostníka. Ale keď máte keď máte predpísanú 70-ku a máte tam rýchlostník 60, tak už dopredu si musíte zbrzdiť na 60 a okolo toho označníka už musíte prechádzať 60-ku, hej. Je to tak zrobené, neviem prečo. Jednoducho už je to tak dlho, takže... Teda podľa mňa je to tak dlho, hej. No, tu máme označník a môžeme sa pozrieť z okna, že keď celá naša súprava takto pekne zapadne do jednej... tak sa vyrovná ako na koľaj, tak vtedy môžeme pridať na tých 70. No, ideme 50, takže... No. Fajnúčko... fajnúčko si jazdinkáme, keď to tak poviem. Dobre, vyrovnáme si tie roletky, aby to nevyzeralo nejak blbo. Ešte samozrejme, bolo by dobre zapnúť nie kúrenie, ale ten napájanie vozňou. Lenže ja to nezapínam, pretože ono to potom zbytočne takto zvyšuje otáčky. Hej. Potom to potom mi to robí šarapatu v tých teplotách. Raz dokonca mi to stálo nahodené ten brejlovec asi možno pol hodinu. Aspoň mne sa to tak stalo. Stalo mi pol hodinu s tým zapnutým tým kúrením, alebo čo to je, napájanie vozňou. A prišiel som k počítaču a hučalo to, svietila tam tá červená kontrolka a teploty boli niekde na stovke, hej. Čiže prehrialo mi to tú lokomotívu. My samozrejme pol hodinu nepôjdeme, takže by som to teoreticky mohol zapnúť, ale nechcem to zapnúť. No dobre, takže nasledujúca zastávka je Popov, čakajú nás tu takéto oblúky, hej. To je, keď idete električkou do Tatier, tiež furt idete oblúk, oblúk. takže tak, no. Dobre, ja to občas dávam do výbehu, pretože ako ste počuli, ono si to trošička pridá, zhodí a potom to tak cvaká hnusne. Ja si radšej počkám, nech to vybehne na nejakých 65, potom nech to klesne na 60 a až potom to pustím. Viete, tak to regulujem, no. Takže krásne sa prevezieme na trati. Tá trať je fakt ako pekná a môžeme, rozmýšľam, že môžeme si zrobiť takto fotku. Tak a... Takto by to vyzeralo ako solobrej vôbec, takže to nechcem. Kurzor, zase. Dobre. Tak, môžeme scrollovať, som nechcel zapnúť, dobre. A tu ideme, ojojojojojojoj, tu som nechcel. Dobre, tu ideme trošičku z kopca, takže
Ja sa tam do parkingu ako keby a tými dvoma barmi to trošička zregulujem tú rýchlosť na 60, aj keď tu 60 je až o 800 metrov. Ale ako som vral, tak nejakých 100 metrov pred tou 60 už musíme mať tú 60. Takže to som zbrzdil teraz moc skoro, ale nevadí. Furt lepšie ísť pomaly a bezpečne, ako rýchlejšie a nebezpečne. Tak máme tu pískaček. By the way, pískaček je táto tu palica, táto červeno-biela, alebo bielo-červená, ako chcete. Hej. Dobre, zase ide to trošička pomaly. Ja to už zhodím na tých 60. Či? No, hej, nechám to už tých 60 ísť. Tak, o 400 metrov, o 420 metrov stanica. Tak, prejazd pekne. Keďže sme už pískali, tak už nemusíme. A tu je tá 60-ka, čiže krásne sme si na ňu zbrzdili. Ako vidíte, ideme až 50. Hej. Tak. A môžeme si brzdiť pomaly. Môžeme pomaly brzdiť, tak. Na tejto trati je super, že nevyžaduje nejaké extra skoré brzdenie, keď nemáte extra dlhú súpravu. Pretože peróny sú dostatočne dlhé na nejakú troj až štvor vozovú, nie, to je blbé, dvoj až troch. Ja sa vám ospravedlňujem. Peróny sú akurát dlhé na dvoj až troj vozovú súpravu, nie sústavu, ale súpravu. Tak, čiže takto s tými dvoma vozmi a jednou lokomotívou s hnacím vozidlom máte rezervu jeden voz vpredu, jeden voz vzadu, možno tak 1,5. A proste môžete zastaviť takto pekne v strede a nemusíte brzdiť nejako extra dopredu. Dobre, ja to tým ARR-kom pribrzdím. Aha, dobre, to som musel ani pribrzdiť, ideme. Tak. Teraz som ukážkovo zrobil to, čo sa nemá robiť. Dobre, že máte to takto zabrzdené, hej, a hneď to šupnete do jazdy. Musíte takto pekne výbeh, počkať, kým klesne aspoň na jeden bar, až potom sa rozbíjať. Samozrejme, keď stojíte v prudkom kopci a bojíte sa, že by vám to cúvlo, tak si to môžete kľudne aj takto bepečkom pribrzdiť, rozbehnúť sa cez ARR-ko alebo poprúpať cez ruku, tam pridať nejaký výkon samozrejme, tu máte takto výkon. Toto je 0, toto je 100 a niekde tu, keď to dáte na nejakých 50%, ako je to teraz a odbrzdíte BPčko, tak sa vám to absolútne luxusne rozbehne. A necúvne to. Tak. A my už ideme na nasledujúcu a našu konečnú stanicu v Pilnice. Zase vyhodím, teda dám do výbehu, nevyhodím to z okna. Takže tak, no. Tak môžete mi napísať do komentárov nejaké vaše nápady na nejaké trate do Railworks. Po prípade mám nedostatok vozňov do Railworks, čiže mi môžete nejaké dobré vozne odporučiť v komentároch. Po prípade, sorry. Po prípade mi môžete napísať, s akou lokomotívou by som mal vyskúšať na budúce video. Dobre, takto, poviem vám nejakú informáciu o sebe. Keď natáčam, tak viem, že to bude vytvorené pre publikum. Čiže som v strese, pretože ja som taký trošku introvert, hej. Keď som v škole a prednášam nejakú báseň alebo niečo také, som v strese. Keď som v strese, tak neviem veľmi pekne rýchlo hovoriť ako vždy. Hej. A to ešte teraz hovorím veľmi pekne, pretože v škole hovorím takým svojim bačovskom, mongolsko, poľsko, zamagurovským prízvukom. Takže keď neviete, kde je Magura, tak si to nájdete na Google mapách. A za Magurou mám rodinu, takže tak, pískaček, pre
pretože bude prejazd, sa mi zdá. Hej, hej, bude prejazd. No. Krásne to vychádza, 20 minútové videjko, trošička ho zostrihám. A bude to super. No. Inak ospravedlňujem sa, že občas vo videách veľmi nehovorím, pretože samozrejme je dosť ťažké nájsť nejakú tému do videa, pri ktorej by som mohol, ktorú by som mohol za celé video obkecať. Takže by som musel mať nejakých viac tém, ktoré by som obkecával. Jedna téma ma práve napadla a tu akurát môžem povedať, kým dojdeme do stanice. Moja streamerská kariéra je v keli, pretože jednoducho streamovanie ma veľmi baví, pretože proste pokecať si s ľuďmi, ktorí sú na streame, hej, jednoducho preberajú sa témy, hrajú sa hry. Akurát mám trošička problém s internetom alebo s grafickou kartou. Keďže streamujem a natáčam cez grafiku, tak viem, že buď to spôsobuje internet alebo grafická karta, ale skôr ten internet, pretože grafická karta mi teraz ide absolútne v pohodičke. Hej. Nahrávam normálne 1080p 60fps a absolútne všetko ide krásne hladko. Hej. Mám 52fps a ide to proste super. A pri streamoch mi tie hry idú trošičku horšie, pretože to samozrejme už trošku náročnejšie na počítač, ale stále to je celkom v pohode, až na OMSI. To sa seká furt. ale aj napriek tomu mi padá bitrate alebo upload. Skôr upload si myslím. Akože upload z OBS-ka na Twitch server mi padá. Čiže tak, no. No dobre. Takže, my sa blížime do zástavky Bylnice. Hej. Takto pekne si sa prehádzame cez výpky. Viem, že je tu 50-ka, ale už sa mi jednoducho neoplatí zrýchľovať, lebo proste tu budeme zastavovať. Hej. Čiže pekne takto sme sa prehúpli 37-čkou cez výpky. A takto pekne vchádzame do stanice. Máme to postavené aj ďalej, ale ďalej už nepojdeme, pretože 22 minút je už na video dosť. Ja by som rád zastal ešte pred návestidlom, čo sa mi nepodarí. Či? Á, podarí. Dobre. No, síce to cuklo a zabrzdil som jak prasa, ale to nevadí. Dobre, ja vám ďakujem, že ste si zhliadli toto videjko, že ste si pozerali toto videjko. Ak sa vám toto videjko páčilo, tak mi zanechajte like, po prípade dislike. Môžete zanechať nejaký pekný komentár alebo aj škaredý komentár. A my sa vidíme pri nejakom ďalšom videjku, takže zdá.